Upozornenie. Všetko, čo uvidíte v tomto videu, je vymyslené, je to televízny seriál, ktorý sme predabovali a slúži na pobavenie diváka. Menvis TV uvádza seriál Sherlock. Aký krásny deň. O nie, to je ten z toho včerajšieho žuru. Dúfam, že si ma nepamätá. Hej! Doriti. Magor! Toto bude trápne. To som ja, ty Magor, ten debil zo včera, pamätáš? Ale jasné, že si pamätám. Teší ma. Aj mňa. No tak čo? Ako po opici? Prežil si to, čo? Dobrý žur včera, že? Ani nie. Čo ideme robiť? Neviem. Môžeme si spraviť podobný žur taký, ako bol včera. Čo povieš? Vieš, bazénová party, plno alkoholu. Neviem, čo na to povie Sherlock. To je ten ťuďko, ktorý s tebou rieši prípady? Magor. Áno, to je presne on. No tak čo, ideme? Čo ja viem? Kedy si ty niečo vedel? Tak napríklad, včera som vedel, že som bol na party. No, a to je presne to, o čom hovorím. Čo? Pripomínaš mi toho ťuďka, Sherlocka Holmesa. Nemyslíš vážne? Čo sa mu stalo? Muž 30 rokov zabila ho radiácia z iPhoneu, pretože dlho používal Apple, takže tak. Klasika. Budem potrebovať trochu súkromia. Ty, Magor, používal si Apple. To máš za to. Aký bol žúr? Mimoriadne obyčajný. John Watson stále žije. Nechcel by si ma na budúce na ten žúr pozvať? Teba pozvať na žúr? Nesranduj. No, ale však veď by mohla byť zábava. No nie, prepáč. Tak potom teda vypadni, ty debil. To si píš, že urobím. Maj sa. Magor. Pokračovanie na budúce.